Môj príbeh s klinikou SHIEL začal minulého roku, keď naša spoločnosť, ku ktorej som zamestnaná ako sprostredkovateľ Univerzál Maklerský dom Bratislava, vyhlásil súťaž za krásny úsmev. Keďže sa stretávame s ľuďmi, rozprávame, riešime ich príbehy, po prípade poistné udalosti, tak chcem, aby som mala krásny úsmev, pekné zuby a mohla sa s nimi aj na široko a dlho usmievať, takže potrebujem trošku svoj tento chrup upraviť a táto spoločnosť SHIEL mi to umožňuje. Môj zubný problém bol v mostikoch. Stále to praskalo. Menili sme to aj niekoľkokrát do roka. Vystriedala som viacero zubných lekárov, zubných kliník. Stále to nebolo na takejto úrovni, ako som si to predstavovala. A myslím si, že teraz už je aj technika iná, aj spôsob práce zubných technikov alebo zubných lekárov je už na vyššej úrovni. A SHIEL je veľmi známa klinika, aj odporúčaná, takže idem s dôverou k pánu doktorovi SHIELovi a verím, že to bude pekné a dôjde k úplnej spokojnosti z jednej aj z druhej strany. Pani Kristína prišla s tým, že má stratu pomerne veľkého množstva zubov. Začali sme ošetrením vhodnej čelusti, kde boli ešte pozostatky dvoch očných zubov a navyše jej chýbali v ľavohore všetky črenové zuby a jedna stolička, to znamená 4, 5, 6 jej chýbala. Zvolili sme riešenie dentálnych implantátov, aby mohla mať fixný mostík. Nemuseli sme poškodiť žiadne ďalšie zuby nejakou preparáciou alebo brúsením. Všetko sa odohralo na úrovni kosti. Kebyže nejakým spôsobom zasahujeme do susedných zubov, je to nevratná zmena. Ešte keby sa stalo čokoľvek s tými implantátmi a príde o ne ten defekt, ktorý po nich zostane v kosti, zarastie, diera tam neostane, môže sa kedykoľvek implantovať znova, alebo sa môže implantovať do iného miesta. Takže zhruba za 2 mesiace po vhojení implantátov sa môžu vyrábať definitívne zuby na tieto implantáty a bude môcť plnohodnotne fungovať esteticky aj funkčne, to znamená, bude sa môcť usmievať, nemusí sa báť, že by tie zuby vypadli alebo že by sa nejakým spôsobom hýbali a tak ďalej. To znamená, že je to najkomfortnejšie riešenie na takýto stav. Samotnému zákroku predchádzalo vstupné vyšetrenie v podobe CT vyšetrenia, prehliadky ústnej dutiny, zhodnotenie ústnej hygieny a stav jednotlivých zubov. U pani Kristíny sme postupovali trošku opatrnejšie, pretože v ľavej časti čeľuste mala zmenšenú výšku kosti, ktorú sme museli doplniť a v takomto prípade je potrebné aj počkať dlhšiu dobu, kým nasadíme na takýto implantát provizorné zuby alebo aj definitívne zuby. Takže po zavedení implantátov sme čakali 3 mesiace, aby sme nasadili provizorný mostík a s odstupom ďalších 3 až 4 mesiacov nasadíme zuby definitívne. Implantácia vo väčšine prípadov nie je bolestivá záležitosť, pretože danú oblasť, kde implantáty zavádzame, vieme spoľahlivo znecitliviť. U pacientov, ktorí by mali nejaký neprekonateľný strach z implantácie, vieme zabezpečiť aj ošetrenie v celkovej anestéze. Prístup lekárov z kliniky SHIEL je úžasný. Každá návšteva, každý úkon, rozprávali so mnou, pýtali sa, naozaj sú super. Dnes mám nasadené nové implantáty, nový úsmev, tak ako sľubovali, moje očakávanie splnili nadmieru. S novým chrupom sa zmenili aj moje návyky. Začala som sa viac usmievať, viac ľudí oslovovať a hlavne pre moju vnúčku to bola úžasná zmena. Začala sa so mnou smiať, viac hrať. Proste je to úžasný pocit. Starostlivosť o zuby je taká, ako bola predtým. Zubná kefka, zubná pasta, ústna voda, zubná niť. Tu som vtedy používala menej, ale teraz určite budem. A takisto po dentálnej hygiene, ktorú som mala možnosť vyskúšať si na tejto klinike SHIEL, je to úplne iné ako na iných zubných ambulanciách. Či už sa obávate samotného úkonu zavedenia implantátov, alebo sa chcete opýtať, či máte podmienky vhodné na to, aby u vás mohli byť implantáty zavedené. Netreba sa báť, treba prísť, dôkladne vás vyšetríme a vysvetlíme vám všetky možnosti terapie. Ak sa niekto rozhodne a prekoná ten strach ako ja a má záujem o implantáty, určite ju odporúčam. Klinika SHIEL je na to stvorená.